Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Jerkym. Venujeme sa jazyku Python v nádhernom prostredí hry Code Combat. Témou dnešnej lekcie bude level ďalšie klesanie. Použiť cyklus pre efektívnu navigáciu, základná syntax, cyklus while. Stačí nám iba kniha kódu a jednoduchá obuva. Hrdina musí samozrejme prežiť. Musíme vziať diamant, bonus, ak použijeme menej ako 5 príkazov a bonusy aj za bezchybný kód. Prejdi bludiskom s využitím 4 príkazov, takže máme prázdny editor. Vidíme, že tento level je podobný predchádzajúcemu levelu, len tie L-ka tam boli inač otočené. Stúpali sme smerom nahor. Takže na opakovanie použijeme cyklus while true. Pravda musí byť s veľkým písmenom, na konci dvojbodka a odsadenie. 4 medzery alebo tabulátor. Ak stlačíme Enter, tak to odsadenie sa nám to vytvorí automaticky. Takže pôjdeme doprava. 1, 2, 2 krát. Code Combat. A potom pôjdeme raz dole. Tým sa to líši od toho minulého levelu, tam sme šli dvakrát doprava a dvakrát hore. Tu ideme len raz dole, takže klesáme troška miernejšie. Malo by to byť všetko. Spustiť. Tak, prvý cyklus skončený, druhý cyklus prebieha. A z tretieho sa vykoná iba prvý riadok. Končím túto jednoduchú lekciu venovanú opakovaniu syntaxe cyklu while true